Ahojte, pozdravím vás, takže už som naspäť naplno v pracovnom režime po hokejovom víkende a samozrejme cestovateľskom pondelku. No a popri tom všetko som si tak pozeral maily a jeden z nich ma veľmi pobavil, lebo mal som tam mail od sociálnej poisťovne, kde je teda uvedená predbežná prognóza výšky môjho dôchodku a objavilo sa tam takéto číslo. Keď mi teda niekto povie, že za moju celoživotnú prácu dostanem 448 eur mesačne na dôchodku, tak samozrejme moc motivujúce to pre mňa nie je. Ale nastáva tu jedno dôležité uvedomenie, ktoré si opäť a opäť uvedomujem, že spravil som najlepšiu možnú voľbu, ktorú som mohol spraviť, a to, že už teraz sa pripravujem na svoj vlastný dôchodok ja sám. Na jednej strane svojim podnikaním a na druhej strane svojimi investíciami, kde mi je vopred jasné, že jednoducho nejaký iný subjekt na tom môjom dôchodku nebudem potrebovať. A toto uvedomenie by malo automaticky nastať aj vám. Takže pokiaľ vám dokliklo a zvažujete nejakým spôsobom začať s investíciami, tak samozrejme neváhajte ma kontaktovať. Majte krásny deň a verím teda, že sa podobne pobavíte.